Čaute gule, vítajte pri najnovšom videu a dnes by sme si povedali niečo o tom, čo je to FTP, ako som si ho zmeral, na čo je to FTP vlastne dobré, na čo to môžeš použiť a aké to FTP nameralo mne. Tak poďme na to. Taká prvá otázka, čo je to FTP? Pre ITčkarov ideme sa baviť o tom cyklistickom FTPčku, takže Functional Threshold Power. Alebo aj takou ľudskou slovenskou rečou je to nejaký maximálny priemerný výkon dosiahnutý za 1 hodinu. Hej, čiže je to nejaké na konci dňa je to nejaké číslo 100, 200, 300 a podobne wattov. Takéto číslo teda jednoznačne vie určiť, aký je tvoj výkon. Takže ak ste cyklisti, tak sa môžete porovnávať, že ja mám takéto FTP, ja mám takéto FTP a keď viete, aké to FTP máte a viete, akú máte váhu, tak si potom viete vyrátať jednoducho, že aký je váš pomer výkon váha. Čiže napríklad ja idem 3 W na kilo a podobne, ja idem 2 W na kilo a podobne. Čiže je to čísielko, ako keď autičkári majú auta a porovnávajú si nejaké kilowaty alebo newtonmetre, tak keď si cyklista, tak si môžeš porovnávať takýto údaj. To by bolo k FTP. Ako si takýto údaj môžeš namerať? Môžeš si ho namerať povedzme 3 spôsobmi. Ten prvý je, že máš doma nejaký trenažér ako ja a na tom trenažéri si môžeš spustiť nejaký test. Tie testy na týchto trenažéroch bývajú najčastejšie akoby 2 typy. Jeden typ je, že ideš 20 minút, máš nejakú povedzme rovinu a na tej rovine sa snažíš ísť 20 minút čo najrýchlejšie, alebo respektíve čo najrýchlejšie, ale takým udržateľným výkonom. Ako som povedal na začiatku, že je to nejaký priemerný hodinový výkon, to znamená, že ten výkon by si mal byť schopný udržať hodinu. Takže povedal by som, že výsledok toho 20-minútového testu je taký orientačný, ale môže byť veľmi blízky k tomu číslu, čo by si teoreticky potom vedel dosiahnuť. Test, ktorý ja momentálne vo videu robím, je tzv. Ramp test. Je to trošku z inšieho súdku. Ramp test je založený na tom, že začneš od nejakého štartovacieho výkonu. Mne to spustilo od 50 W. Ešte aby som povedal, tak v Ruvi, kde som robil tento test ja, tak sú 2. Tieto ramp testy, je tam light a hard. Jediný rozdiel je tom, že vlastne ten princíp ramp testu je to, že ty minútu šlápeš nejaký interval, alebo teda šlápeš minútový interval, v ktorom máš nejaký výkon. Momentálne, jak som ja začínal na tých 50, za minútu mi dá 60. A ďalej 70, 80, a takto postupne mi každú minútu zvýši tú obťažnosť v tom intervale až do momentu, kedy ja nebudem schopný šlapať. Vtedy tento ramp test skončí a ja dostanem z neho nejaké číselko, ktoré mi povie, že toto je tvoje FTP. Ešte keď som povedal, že existujú 2 typy, tak ten druhý typ je iba akože hard a to znamená, že mi nepridáva po 10 W, ale po 20. Takže to by bolo k testovaniu vlastne na takomto trenažéri. Ešte takéto testovanie si viete spraviť aj sami. Hovorili o tom, ako sa dá spraviť takýto FTP test vonku, takže môžem vám dať to video dole do komentáru, konkrétne od MTBikeru, alebo si nájdete nejaké iné. Čo sa týka toho tretieho spôsobu zistenia FTP, je to spôsob, ktorý odporúčam, a teda ísť na záťažové testy. Ja som na takomto záťažovom teste bol nedávno, určite to odporúčam. Zistíte, aký je nejaký váš výkon. Ideálne si takéto vyrátané FTP môžete potom dať do vašej aplikácie a tieto aplikácie vám vedia potom dobre prispôsobovať tréningy, intervaly, šprinty, zónu 2, endurance, hocičo, tak jednoducho vám nastaví podľa toho vášho výkonu a tým pádom budete to mať presne šité na mieru.
ak by si mal napríklad wattmeter na pedáloch, je to tiež veľmi užitočné z toho hľadiska, že ak ja teraz napríklad z FTP testu zistím, že mám výkon 200 W, viem si určiť nejaké svoje limity a jednoducho to neprepálim. Viem, že si to možno môžem dovoliť prepáliť na nejakú určitú chvíľu a potom jednoducho pôjde koniec. Vlastne pekná ukážka tohto bude aj, keď sa budem dostávať do tých červených čísiel, tak uvidíte, že vlastne ako dlho v tých červených číslach budem, aké tam budem mať waty a potom na konci, keď tento FTP test skončí a uvidíte vlastne to moje vypočítané FTP, tak zistíte, že čo vlastne tam znamená ten prepal. Tu som video trošku preskočil, mám tu vlastne 40 sekúnd do konca a mám 230 W. Ako si môžete začať všímať tie údaje, mám tepovku 183 a ako vidno aj na výraze mojej tváre, tak už tam s tým decentne bojujem. Každopádne, keď sa pozrieme opäť späť, tak vidíme, že už som niekde za polkou tých červených stĺpčekov, niekde, kde to ide akoby už dosť do tuhého. A teraz dokončujem 240 W okienko. Ja osobne som sa na toto dosť chystal. Celý deň nemal som nejaké ťažké jedlá a takéto, viem, že som si dával aj cestoviny, dal som si gel pred touto jazdou a ešte som našiel aj taký energetiak, čo sa mal dať nejakú hodinu alebo pol hodinu pred jazdou, takže ešte aj to som si dal, takže naboostoval som sa na toto, čo to šlo a snažil som sa dať zo seba fakt, že maximum, tu už 192 W a 250 zóna a tu prišiel môj koniec, kde som teda zastavil na 260 W zóne a môžeme vidieť, že FTP, ktoré mi nameralo, bolo 188 W. Takže je tu podľa mňa pekne vidieť to, že ako som sa dostával do tých fakt, že nad 180, 190 W, tak už to pre mňa z dlhodobého hľadiska nie je udržateľné a je tam podľa mňa pekne vidieť to, že ako mi začala tá tepovka postupne stále stúpať. Sice dával som aj ten výkon, ale je to fakt, že otázka minút, takže FTP presne slúži na takéto veci, že ak máte smart trenažér, tak sa viete veľmi pekne ustrážiť, či už po rovinkách alebo do kopcov, viete, aký je váš výkon, viete si to jednoducho pekne pozrieť a dávať na to pozor. Ja by som dnes povedal, že do tohto videa to stačilo. Ja som nedávno bol na výkonnostnom teste, kde mi všelijaké takéto údaje namerali, takže myslím si, že to by sme si mohli zhrnúť v nejakom ďalšom videu, kde si povieme, ako takýto test prebiehal a čo všetko som sa tam o sebe dozvedel. Z dnešného videa to bolo za mňa asi všetko. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, že ste sa možno aj niečo nové dozvedeli. A ja by som sa rád dozvedel a budem rád, keď mi to napíšeš dole do komentára, že aké je tvoje FTP. Tak čaute.